Na južnom okraji tajúplného pohoria Tribeč sa týči miesto, ktoré po stáročia stráži pokoj miestnych obyvateľov. Farský vršok. Na prvý pohľad pôsobí idylicky. Vápencový kopec obrastený trávou, z ktorého sa otvára panoráma na Nitru a siluetu Žibrice. Je to pevný bod v krajine, ktorý sa zdá byť dávno prebádaný a známy. V jeho najvyššom bode stojí kostol svätého Štefana Kráľa. Táto vzácna románska stavba z 12. storočia nesie meno prvého kráľa, ktorý formoval dejiny tohto regiónu. Jej hrubé kamenné múry prežili stredoveké búrky aj premeny storočí. Kostol bol vždy symbolom svetla, viery a poriadku. Ale práve tu, v tieni tejto posvätnej pamiatky, sa začína odvíjať príbeh, ktorý mierí presne opačným smerom. Do hlbín zeme. Skutočné tajomstvo Farského vršku sa totiž nenachádza len v jeho architektúre, ale hlboko pod jeho základmi. Len kúsok od kostolných múrov sa zem nečakane prepadá do temnoty. Čertová diera. Miesto, ktorému sa ľudia pre strach z neznáma radšej vyhýbali. Staré legendy hovoria o vchode do podsvetia. Čo ak však tieto mýty nie sú len legendou, ale ozvenou dávnej minulosti? Práve dnes, 27. februára 2026, sa Farský vršok stáva dejiskom dôležitého vedeckého momentu. Len pár metrov od stredovekých múrov sa nachádza nenápadný vstup do podzemia. Jaskyňa známa ako Čertová diera. Toto miesto dlho čakalo na komplexný pohľad modernej vedy. Dnes sa tu spojil tím odborníkov, aby priniesli odpovede na otázky, ktoré tento podzemný priestor ukrýval tisícročia. Naši jaskyniari nás zavolali do tejto jaskyne, aby sme pozreli, čo všetko z tej archeológie, ale aj paleontológie tam možno nájsť. Rozhodne je to veľmi významná jaskyňa, možno kultového charakteru, pretože zo starších zbierok odtiaľto pochádza fantastická bronzová dýka typu Kelebia, to je zo staršej bronzovej približne 1800 pred našim letopočtom. No a okrem toho je tam množstvo ľudských kostí, nielen dlhých končatín, ale aj z lebiek. To znamená, buď tam bolo regulárne pohrebisko, alebo v rámci kultových obradov tam mohli obetovať ľudí a popri tom obetovali aj votívne predmety, to znamená predmety venované nejakému božstvu, aby si to božstvo naklonili na svoju stranu. Hej. Ale nikdy sa tam archeologický výskum nerobil, čiže prvýkrát tam vlastne vkročí noha archeológa, tak budeme vidieť, či sú tam aj nejaké črepy z nádob, alebo aj iné kultúry a iné obdobia, ako je tá staršia doba bronzová. Kruh bádateľov je kompletný. Poďme si spoločne a stručne predstaviť tajomstvá tejto jaskyne. Je tu strašne veľa krasových prvkov, rôzne depresie, prepady, škrapy a bavíme sa o čistých vápencoch. Jaskyňa sa nachádza veľmi blízko povrchu, pár metrov a je známa od nepamäti. Nech sa páči, môžeme sa ísť pozrieť. Máme tu 9 metrov hlboký vstup priepasťovitého typu, ktorý zhádzame buď po lanovom rebríku, alebo pomocou lezeckej techniky. Máme tu urobené štandy, nerezové kotvenie, ako sme sa kedysi viazali len čisto o tie jasenie mangrovové, tak sme si urobili profesionálnejšie kotvenie. A takisto sme zabezpečovali jaskyňu proti
pádu, týmto zábradlím, to už sú vlastne naše práce. To je každá jaskyňa opradená a každá lokalita je opradená tými rôznymi legendami. Konkrétne táto je opradená legendou, že existuje podzemná chodba až na hrad Gímeš, čo samozrejme ja nepredpokladám, že je možné. Ale je tu legenda, že pod kostolom sú tiež nejaké dutiny a nejaké jaskytné priestory, kde jeden miestny kňaz je spočinutý, pochovaný. Teoreticky bolo možné, že na tomto kopci bolo obratné miesto, nakoľko tieto kostolíky sa stavali na už navštevovaných rôznych obratných lokalitách a v blízkosti kopca, teda priamo pod kopcom, sa nachádza aj cintorín a v jaskyni sa našlo kopa pozostatkov, aj rôznych artefaktov z rôznych dôb, ale aj napríklad ľudské kosti. Vstúpiť do jaskyne znamená nechať svetlo a bezpečie povrchu za sebou. Pre vedca to nie je len cesta do podzemia. Je to cesta do neznámeho prostredia, kde každá chyba môže znamenať koniec misie. Preto sa tu nič nenecháva na náhodu. Kvalitná príprava je neviditeľným pilierom úspechu. Každá pracka musí sedieť, každé svetlo musí mať svoju zálohu a každý kus výstroja musí byť v 100% stave. V jaskyni je vaša výstroj vašim jediným spojencom. Je to rozdiel medzi úspešným objavom a bojom o prežitie. Keď sa posledné lúče slnka stratia za vchodom, ostáva len precízny plán, špičková technika a rešpekt k sile prírody. Len ten, kto je dokonale pripravený, sa dokáže sústrediť na to podstatné, na vedu ukrytú v hĺbkach. A už keď dáš nohu, tak pôjdeš. Dobrý deň. Prvé sekundy patria tme. Oči si pomaly privykajú na kúžele svetla, ktoré krájajú stáročnú tmu. Začína sa fáza rozpozerania. Proces, kedy sa chaos skál a tieňov mení na jasnú mapu priestoru. Každý detail, každý odlesk na vlhkej stene môže byť kľúčom k novému poznaniu. No, toto je evidentne vrchná čelusť. Vyzerá, že to je žena a dospelá. Tretia stolička tu išla, tu má dve, tu bola tretia. Zubné kázy evidentné. Dospelý, výrazná abrazia, to znamená opotrebovanie zubov, čiže hrubá stráva. Hej, no to není mladé, hej, minimálne stredovek podľa mňa. Hej, a tam vidíme lebku a to presne, ak ide šev, presne tak, to je os parietale, os occipitale vzadu, toto je čelová kosť, hej, čiže parietálna, predná. A tak ide presne šev, to vyzerá ako odrezané, ale tak šev ide, tak ide šev. Toto je falang, ale zvierací, prstový článok. Lebo toto tu ma zaujíma, že
Tu zuby napríklad. Hej, tu sú aj zvieracie. Toto je atlas. To je prvý krčný stavec. Hej, takzvaný atlas sa volá, ľudský. Hej, čiže toto sú ľudské, ale ostatné sú zvieracie. Ale je to divné, vám poviem pravdu. Je to divné, je to mladé. Aha, už mi to je jasné. Už mi to je jasné. Toto je človek a to nie veľmi býva, že má človek šev na čelovej kosti. Volá sa to odborne sutura metopika, metopizmus, odborne sa to nazýva. Čiže to malé percento populácií má ten metopizmus, to antropológovia boli, a to je mladý jedinec a som veľmi zvedavý, čo na to antropológ povie, čiže to je čelová kosť s tým metopickým švom. Hej, tu šli oči, očnice. Ale mladý človek, to je možno 15, možno menej rokov starý. Hej, čiže to je mladý jedinec. Toto je petová kosť. Výrazne skúsu to bucha, že peta. Hej, peta. No tak, aby to bolo dobre na záber. Achillová peta. Na fakulte tiež robia. Áno. Vieme posledovať. No teraz sme našli skalnú kosť, latinsky sa to nazýva pars petrosa. Hej, tu je sluchovod, čiže nakovka, strmieno, kladívko tuto išlo, čiže tuto je vlastne ucho tu išlo, hej. Čiže to tak dovnútra vybieha tá skalná kosť ako najtvrdšia kosť ľudského tela. Čiže tu šlo ucho, tuto. Sluchovod. Lakťová kosť. Toto je lakťová kosť. Toto tu. Prvé dojmy. Prvé dojmy, že je to zaujímavé, že tých ľudských a zvieracích kostí tu bude veľa. Tie zvieracie sa mohli aj zbavovať nejakých mršín, hádzať. Ale ľudské kosti, buď z toho pohrebiska, alebo keby sa tu dačo z praveku našli, tak aj z praveku, ale pokiaľ nenájdeme nejaké črepy alebo nejaké predmety iné. Hej. Podzemie nie je mŕtve. V puklinách stien pulzuje život prispôsobený tme. Od drobných obrúčkavcov, pavúkov až po vzácneho obyvateľa týchto hlbín, podkovára malého. No to sú asi triasové vápence, ale teraz ti presne nepoviem, akého druhu, musel by som si to pozrieť. A tuším, sme tu našli aj nejaké numulity, ale to som si necelkom istý, či to boli naozaj numulity tam v tej stene. A tam vnútri, keď vôjdeme, tak uvidíš, že je to taká korózna rútivá jaskyňa. Čiže tam je taký pomerne veľký priestor, ktorý evidentne vznikol tak, že sa zrútil strop. Lebo dole je ako taká kopa sutiny nasypaná. Takže veľmi podobný priestor je v zlej diere v Branisku. Tam to vyzerá veľmi podobne, akurát je to násobne väčšie. Tu je to o niečo menšie. To je v tom tzv. Party dome. Čiže to je taký väčší priestor, je tam taký veľký balván s rovnou plochou, ktorý slúži ako stôl. Barový pult by mohol byť. A ešte tam zavesíme takúto gulu a budeme tam robiť party. To je priepasť, korózna zjavne, korózne rútivá, ťažko povedať ako niečo viacej o tom. Pozerám, či tu nie sú nejaké pukliny, ale neviem. Tuto je taká, vidíš, taká jedna puklina.
ako to povedať, prednostná cesta, preferenčná cesta pre prenikajúce roztoky a tam sa to rozširuje a postupne sa to tu porúcalo. Chodby sa otvárajú a my postupujeme hlbšie. Tu, v srdci jaskyne, tma ustupuje fascinujúcej krasovej výzdobe. Tisícročia trpezlivej práce vody a vápenca vytvorili galériu, ktorú teraz podrobíme nášmu výskumu. Čo tu vidíme, to je taká zaujímavá výzdoba kvapľová. Tu dole vidíte také klasické stalaktity, také vysáky, pekné. A ak si všimnete také rebrovanie alebo také hrboľky, také zväčšené priemery miestami, napríklad tuto je to vidieť pekne, ale aj tam vo vnútri, tak to sú vlastne prejavy rôznych takých striedaní klimatických období, keď je viac vody a menej vody. Čiže keď je viac vody, tak zhrubne, tak vzniká taký prstenec hrubší počas rastu toho kvaplu a potom, keď je suchšie, tak je tenší. No a tieto karfioly alebo jaskyňari, to niekedy volajú epizolity, ale ono je to vlastne koraloidné speleotémy sa to volá odborne. Vidíte, to sú ako také kvázi ako koraly. A okolo toho je niekoľko rôznych teórií, ako to vzniká. Ako najrozšírenejšou, ako ja nebudem sa to nazvať poverou, je, že to vzniká ako pri roztrekovaní vody, keď padá kvapka z veľkej výšky. No a keď sa pozriete tuto, tak z aké veľké výšky by to malo padať, aby to proste boli tu nejaké roztreky. Ale v skutočnosti okolo takých perejí alebo takých tokov, vodopádov skutočne nájsť takéto podobné útvary, ale tie tak vznikať môžu, ale toto je niečo iné pravdepodobne. A čo? Tak okolo toho je také dohady, teórie. Taká zaujímavejšia je, že je to vlastne bakteriálne iniciované. Čiže bunka, baktérie, ktorá sa tu niekde vyskytuje, neviem teraz aký druh, vypudzuje zo svojej bunky cez bunkovú membránu vápnik, pretože vápnik je pre ne, to nechcú, to im nejako neprospieva. No a keďže tu sme v takom prostredí, kde je trošku viac oxidu uhličitého, tak ten vápnik reaguje vo vlhku, v takom nejakom tom filme alebo v vhodnom prostredí a vytvárajú kalcit. No a postupne okolo tej bunky narastajú vrstvičky toho kalcitu a takto by mali vznikať tie koraloidné speleotémy podľa tejto hypotézy. Dobre, tak teraz sa nachádzame v
Jenke a je tu vlastne vidieť aj Kovňanská svieca, čo je najväčší stalagmit, ktorý sa zatiaľ v tejto jaskyni našiel. Na výšku od základne má zhruba nejakých 60 cm. A vlastne po každej strane tejto sienky si môžeme simnúť buď tú hráškovú výzdobu, alebo nejaké tie drápie, prípadne stalagmity aj stalagnáty, ktoré sa tu nachádzajú. No, takže tu sme tiež vlastne na tej spodnej etáži jaskyne, ktorá je plná výzdoby. Pred chvíľou ste robili rozhovor v druhej sienke za mnou, ktoré je vlastne po pukline prepojené, je to prierezné, ale kvôli zničeniu výzdoby samozrejme tady nechodíme, tu sa snažíme zachovať. A celá táto spodná etáž je typická touto bohatou karfiolovou a kvaplovou výzdobou. Máme tu aj nejaké prievany, čiže vzduch tu je veľmi dobrý, ktorý by mohol kľudne slúžiť aj na tú speroterapiu a asi 5 metrov odo mňa vzdušnou čiarou je kostra zasintrovanej líšky v skale. Môžeš oplatiť sa, výzdoba je tu skutočne bohatá, pekná a je hlavne živá. Od krémovej po priesvitnú a je to všetko plné kvapiek vody, je to skutočne živé. Dostať sa hlbšie nebolo jednoduché. Cesta k vzácnemu nálezu, zasintrovanej líške, viedla cez úzke priestory a náročný terén. Tieto pozostatky uväznené v kamennom objatí vápenca sú pre nás kľúčom k pochopeniu histórie tejto jaskyne. Tento nález je fascinujúcim príkladom tafonomie v jaskynnom prostredí. Proces sintrovania, teda pokrývania organických zvyškov vrstvou kalcitu, nastáva, keď zrážková voda presakuje cez vápencový masív nad nami. Cestou sa obohacuje o uhličitan vápenaty a pri dopade do jaskyne ho vplyvom uvoľňovania CO2 vylúčuje vo forme sintrovej kôry. Určiť presné trvanie je bez laboratórnej analýzy náročné, pretože rýchlosť prírastku sintra závisí od intenzity kvapkania a nasytenia vody. V ideálnych podmienkach môže ísť o milimetre za 10 ročia, no táto súvislá vrstva na kostiach líšky naznačuje, že tu leží minimálne niekoľko storočí. Možno aj viac. Keďže sú kosti v nedostupnej časti a nesmieme narušiť sintrovú vrstvu, náš výskum sa opiera o nedeštruktívne metódy. Kľúčom k odhaleniu veku je samotný sinter. Ak by sme dokázali odobrať mikroskopickú vzorku krycieho kalcitu, tak metóda urantória nám povie, kedy sa táto vrstva začala tvoriť, čo nám stanoví aj minimálny vek nálezu. Okrem toho nám pomáha aj analýza morfológie kosti z detailných 4K záberov a porovnaní s inými nálezmi v tejto oblasti a geochemickou analýzou okolitého sedimentu dokážeme určiť relatívny vek kosti aj bez toho, aby sme sa ich priamo dotkli.
Dnešná misia v srdci podzemia sa nezadržateľne blíži ku koncu. Svetlá človek naposledy klžu po stenách, ktoré milióny rokov formovala trpezlivá ruka prírody. Balíme prístroje a opúšťame tento fascinujúci svet absolútneho ticha, no neodchádzame s prázdnymi rukami. Každý záznam, každá fotografia a každá odobratá vzorka sú pre nás nesmierne cenné. Získané dáta od analýzy krasovej výzdoby až po dokumentáciu zasintrovaných pozostatkov líšky sú novými, chýbajúcimi dielikmi do veľkej skladačky dejín tejto jaskyne. To, čo sme tu dnes videli a zaznamenali, budeme teraz v laboratóriách a pri počítačoch detailne analyzovať. Je to mravčia práca, ktorá premení vizuálne zážitky na exaktné vedecké poznatky. Lúčime sa s týmito hlbokými sieňami a úzkymi chodbami s pokorou a rešpektom. Náš výskum tu však ani zďaleka nekončí, práve naopak. Každá odpoveď, ktorú sme dnes našli, so sebou prináša ďalšie otázky. Už teraz v nás rastie zvedavosť a tešíme sa na každý ďalší návrat pod zemský povrch tam, kde sa tma stretáva s vedou. Vidíme sa pri ďalšej expedícii do neznáma.